Dobrý deň, volám sa Ľudská Horvátová, mám 7 rokov a rada sa hrám na čarodejnici. Teraz vám vyčarujem peniaz 20 €. Nič tam nie je. Čári, mári, abrakadabraka, fuk a už ani múk. 20 €. A vyčerujeme teraz živé zvieratko. Čári, mári, abrakadabraka, fuk a živé zvieratko ani múk. Tará, živé zvieratko. Dovidenia. To je živé zvieratko.